Zuzka Smatanová. Tá, čo obdarováva pesničkami. Poďte medzi nás. Zuzka. Ruku. Do Oliverovej ruky. A Zuzka, rozmýšľali ste niekedy nad tým, ako z pozície vidiacej krásnej ženy, aké ťažké to majú nevidiaci? Chodívate tak niekedy po uliciach s otvorenými očami, ale vo svojom vlastnom svete. No, priznám sa, že niekedy tak chodím. Naozaj som zamyslený človek, som taký dumavý človek. Ale myslím si, že to majú naozaj veľmi, veľmi ťažké. Ja sama som si to tak trošku vyskúšala. Uvidíme neskôr. Mm-hmm. A vy máte nejakú pieseň, čo by sa dala nazvať takým nejakým vašim životným krédom, alebo motom, alebo niečím takým? Ťažko by som asi možno vo svojich piesniach hľadala, keď je tam veľa takýchto odkazov, ale taký ten môj, takéto životné moto je asi to, že všetko sa pre niečo deje. Naozaj aj to negatívne je na niečo dobré, takže ano. Asi to. Nie na svete náhodno. A ten dnešný večer je venovaný Únii nevidiacich a slabozrakých Slovenska. A Zuzka Smatanová si skúsila niečo, čo je naozaj veľmi, veľmi originálne a zvláštne. Na Slovensku je niekoľko takých kuchyň, takých trenažérov, kde špeciálni tréneri učia nevidiacich narábať s úplne obyčajnými vecami, zvládnuť tie najjednoduchšie úkony, ktoré bežne zvládame my v kuchyni. No a Zuzka sa podujala na to, aby to skúsila ako nevidiaca. Tak sa na to pozrieme. Ahojte, tak ja som prišla teraz z nákupu a idem si vyskúšať, aké to je uvariť praženicu bez toho, aby som na to videla. Mám tu svojho asistenta. Ahoj, ja som Zuzana. Ja som Peter. Čau, môžem si natýkať. Čo ty na to? Ďakujem, môžeme si s kľudom. Aj keď to tak možno nevyzerá, Peter je tiež nevidiaci. A jeho dnešnou úlohou bude pomáhať Zuzane orientovať sa v kuchyni. Fúha. Dobre, tak teraz ja ťa budem navigovať. Tak poďme na to. Peťo, môj asistent, tak ten bol naozaj výborný tým, že on má aj taký ten svoj humor, je strašne v pohode s tým, je vyrovnaný. A to je veľmi dôležité, čiže on mi pomáhal. To sú že šuflíky, dobre? A to sú nože. Áno, tento. To je on. Začalo to tým krájaním cibule. To bolo veľmi ťažké, pretože som nevedela, či si nezaražím do prsta. No. Nechaš na mňa? Na teba budeš cíl, ja na teba budem... To je perfektné. Franku, alebo čo? Počkaj, Zuzka, najprv očistíme. Ja viem, ja som si končiky... Počkaj, to je. Ja aj druhá, ja som druhú začala. Kde? Či to nie je ona? Ty si všetky vyvalil? Nie, no... Ja sa teraz poražem. Máme tu aj záchranku, alebo čo? Ty si mi zobral nožík? Nie. Šmatra, musíš hľadať. No, tu je. Musíš rukami Zuzka okolo. To je strašné. Ale veď to dobre ide. Hej. To, čo pre ňoho vôbec nebol žiaden problém, tak som sa snažila, aby aj pre ňa nebol problém. Ja som sa snažila dať na takú tú jeho úroveň v tom, že tam máš, však si to nájdi, ohmataj si to. Vajíčka. Čuchnem trošku škrupiny, cítim. Tak to je praktické. Tu mám. Idem späť. Počkaj, zistím, koľko sype? Dobre. Nebola príliš slána. Potom bolo veľmi ťažké, ani nie tak rozbijanie vajíčok, ako zapalovanie plynu a práca s ohňom. Dobre. No, dobre. A kde to je? Vydrž. Počkaj. Počkaj. Ty si tam... Počkaj. Tu ruku si daj. Hej, dobre. To nie, a teraz tak, tento. Tento a ku mne. K tebe? Tlač a ku mne, áno. Tak. Ide! Horí? Ja neviem. Keby horí. To len dobre, smrdelo, dobre. Tak nie. Teraz dáme to, ne? Dáme tu. Je to tam? Potom jednotlivé veci pridávať, či už cibulu alebo vajíčka. To bolo, myslím, že to celé bolo oveľa ťažšie ako to ostatné. Pomáli, počkaj, to už sa? Bude. No tak veď, keď chceš reču, tak by ho reču, podľa mňa ozadí bola ona. Teraz si porad sama a ja budem už to potom kontrolovať, či si to dobre urobila. Dobre. Si to čo vymedzí. Au! Niečo som sa chyžil, chcem si to tu položiť. Že sa popália. Presne. Trošku tak prstom ja si pomôže, či na tom tanieri si... niečo máš, vieš? Počkaj, ona... Tak si, ona... Je horúca. No tak áno. Nechceš to jesť z tej panvice? No pekne. Tak Zuzka, dobrú chuť.
Dobrú chuť, ale vieš čo, ja si tú šatku dám už dole. No, čo ty na to? Ja sa aspoň pozriem, že jak to vyzerá, tá praženica, lebo... Uvidíš, čo si ukuchtila. Oh. Jej, to je krásne. Tým, že bola moja prvá takto náslepo, tak bola veľmi dobrá. Trošku sme si ju potom ešte museli dosoliť, ale ja si myslím, že to bola naozaj veľmi dobrá praženica. Teda Zuzka, zvládla si to super. Áno, čapicu dole. Perfektne. Len jednu vec, aby sme si dopredu vyjasnili. Vy, keby ste nemali oči zaviazané, tak viete uvariť praženicu, hej? Áno, ale inak to bola výhoda, asi jediná, že si mala zaviazané oči, pretože sa nerozplakala pri tej cibuli. To bolo fajn, ale čo bolo také najväčšie úskalie pri tom všetkom, čo si robila? Ten oheň, alebo tam bol taký moment, že... Určite ten oheň. Ja som sa niekoľkokrát popálila, tam dali len raz, ale teda ja som mala už niekoľko rán na prstoch. No jasné. To keby sme robili v Amerike, tak vy vysúdite dom. Však ešte to už nie je koniec. Ešte nie je koniec vlastne. No ale každopádne, bola to skúsenosť, ktorá stala za to, že človek sa úplne inak teraz pozerá na svet nevidiacich. Určite áno, pre mňa to bola krásna skúsenosť, teda v tom zmysle, že som naozaj vypla zrak a začala som sa sústrediť na hmat, na sluch, na čuch. A to je neuveriteľne ťažké, čiže moja poklona naozaj tým, ktorí toto žijú. Ja som mohla si tú šatku rozviazať a mohla som sa vrátiť do toho svojho sveta, ale oni bohužiaľ to už nemôžu urobiť. No. Mm-hmm. A ja ešte som si všimla na tom trénerovi, že má úplne poráňané prsty. To znamená, že takáto práca je nielen náročná psychicky, aby to udržal všetko, ale asi aj fyzicky, pretože tie ruky má úplne zničené od ohňa. On si to všetko musí ohmatať. Čiže ja, keď som vlastne prišla do tej kuchyne, tak on ešte predtým, ja som si ju pozrela, ja som vedela, ako vyzerá tá kuchyňa, ale on si ju musel pekne, všetko si musel prejsť, aby vedel, kde je a čo má otvoriť. Mm-hmm. Takže aj pre takýchto ľudí veľký potlesk v tejto chvíli. Sú skvelí. No ale, Zuzka, my tu máme pre vás dnes samé zložité úlohy variť so zaviazanými očami a teraz ešte typovať. Viete, lebo ja som robil voľakedy takú reláciu chvíľočku, kde teda sme sa pýtali v uliciach na nejaké jednoduché otázky a sme sa potom, tí hostia mali typovať, že koľký z x opýtaných to vedeli. Takže teraz niečo podobné vás čaká. My sme sa pýtali piatich, že čo je to biela pastelka. A keďže ste tu sama, tak proti vám bude typovať niekto tu na z publika. Dobre? Uh-huh. Takže ja idem vybrať niekoho sympatického z publika. A my sa teraz poďme typnúť spolu so Zuzkou. Koľký z tých piatich opýtaných vedia, čo je to biela pastelka, podľa teba, Zuzka? Ja si myslím, že traja. To môžu vedieť. Traja. No, to je traja, hovorí Zuzka. Optimistické. Milosťová pani, môžem vás osloviť? Koľký z piatich vedeli, čo je to biela pastelka? Jeden. Jeden? Vy neveríte teda ľuďom veľmi. Neviem, dobre, no. Dobre. Ale možno budete mať pravdu, čo človek nikdy nevie. Takže ideme do ulic, pýtali sme sa, čo je to biela pastelka? Viete, čo je biela pastelka? Prosím? Viete, čo je biela pastelka? A že by som nevedel, pastelka biela. A viete, čo si môžem napísať? Čo to je biela pastelka? Normálna biela pastelka, ho. A dá sa s ňou napísať všeličo. Aj takéto niečo, ako je tu typy na darčeky. Viete, čo je to biela pastelka? Viem, že je to akcia, ktorá sa robí na to, aby sa pomohla, aby sa zviditeľnili problémy, ktoré majú nevidiaci na cestách, na ulici. Biela pastelka. Viem, že čo tie také tie farebné bývajú tie také tušky, jak, že? Bielo má v rôznych farbách to býva. Biela v rôznych farbách? Nie biela v rôznych farbách, ale bývajú aj iné odtiene, no, tak myslím. Viete, čo je biela pastelka? Áno. Je to akcia, vlastne počas ktorej ide o vyzbieranie finančných prostriedkov na podporu nevidiacich a slabozrakých na Slovensku. Biela pastelka? Tak biela pastelka je to, myslím si, že to je súvisiace niečo s vierou. Tá biela pastelka. Ako vieru? No je to od Ježiša tá viera, biela pastelka. Tak
Takže videli sme, že dvaja správne odpovedali. Pani typovala jeden, vy ste typovali traja, takže to je medzi tým. No, remíza. V tom prípade obi dvaja vyhrávate. Ja odovzdám to na našej diváčke a vám toto doplníme dodatočne. Dobre? Ďakujem. Takže slávnostné odovzdanie. Nech sa vám páči. Nech sa páči. Gratulujeme. No a tebe, Zuzka, veľmi pekne ďakujeme za tvoju úžasnú skúsenosť, za to, že si sa s nami podelila o tieto vzácne zážitky a z toho vlastne vyplýva to, že mnohé je pre našich nevidiacich a slabozrákých veľmi dôležité a pre nás je to veľmi užitočné vedieť. Takže ja ťa v tejto chvíli poprosím, aby si nám išla zaspievať ďalšiu pesničku, ktorá takisto súvisí s témou dnešného večera. Dámy a páni, Zuzka Smatanová a Lietajúci Cyprián.